Dneska tu mám chuťovku pre fajnšmekrov, urobíme si steak z vysokej roštenky. Po vytiahnutí z chladničky ho nechaj hodinku prispôsobiť izbovej teplote a poriadne ho okoreň z oboch strán a korene do mesa masíruj. Do rozohriatej panvice si pridaj kúsok masla a vytri ním celú panvicu a následne prilej trošku olivového oleja a nechaj to takých 20 sekúnd sa spolu kamarátiť. Stejčik si posaď do stredu panvice a pridaj k nemu cesnak a rozmarín. Všetko to tak približne minútku restuj. Ten cesnak s rozmarínom pridá ďalšiu chuť tomu oleju a ďalej vo videu pochopíš, prečo to tak robím. Po minúte ho vyber hore, aby nezhorkol. Opekaj ho ešte ďalšie 2 minúty. Potom si stejčik otoč a ten cesnak s rozmarínom mu znova posad na chrbát. Pridaj ešte trošku masla. Keď sa maslo rozpustí, tak ten steak z vrchu poriadne pooblievaj a daj ešte na približne 2 minútky dopiecť. Po vytiahnutí z panvice ho zabal do alobalu a nechaj ho 10 minút odpočívať, aby sa zrovnali všetky šťavy a chute. Po 10 minútach ho vyslobodíme a môžeme vidieť, že pustil šťavičku. Nakrájame si ho pekne na pásiky, poriadne osolíme maldonskou solou a môžeš pridať aj trošku olivového oleja, to už nechám podľa tvojej chuti. Ja som ako prílohu volil pečené zemiaky a hubovú omáčku. Dobrú chuť a vidíme sa na budúce.